Máte trému? Veľkú. Bude vás takto držať chvíľu, dobre. No ja keby som mal trému a toto so mnou robí moderátor, hneď opadne. Indícia je stále dookola. Je to tanec, ktorý je doprevádzaný hudbou. To by bolo dosť dobre. Tak sú aj také bezhudobné. Je napríklad tanec s vlkmi? To nie je. Spev? Áno. Žena? Áno. Mali sme spolu nejakú spoluprácu? Vy ste nemali spolu nič. My nevieme, či je zo Slovenska totiž. Je náš tajný host zo Slovenska? To bola zásadná otázka. Nie je. Pri povolaní speváčka dodám aj... Herečka? Aj. Petra Černovská by mohla byť tiež. Fakt. Veľmi sa chcem s ňou stretnúť. Či sa pozná zo Saxánu? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.